cena tejto spoločenskej hry je vyššia. Táto investícia sa vám vráti 100-krát. Vráti sa vám možno aj 1000-krát. Predstavte si, že budete mať doma hru, ktorou si splníte vaše sny a presne na toto tá hra je určená. Si dovolím tvrdiť, že nie je možné, aby sa mu nesplnila jeho túžba. Takže investícia do hry je vzhľadom na účinnosť hry alebo efekt hry alebo zámer, s ktorým je vytvorená, veľmi, veľmi priateľná. A skutočne môj zámer v tejto hre, pri tvorbe tejto hry bol len to, aby sa ľuďom skutočne plnili tie sny. Je to niečo, čo ja som sa učila v kurzoch, ktoré stáli 1000 eur. A samozrejme, že som sa tam neučila iba toto. Ďalšia výhoda je tá, že hra je edukačná. To funguje teda to tvorenie reality. Ako si ja dokážem vytvoriť na základe vlastne nejakých úloh, ktoré pracujú s emóciou, s myšlienkou, s energiou. Ako ja si dokážem na základe tohto vlastne pritiahnuť k sebe nejakú svoju túžbu, nejaký svoj sen. Ako to je možné? V tomto smere vás tá hra aj naučí. Áno, dostanete tam tie informácie, bude k tomu brožúrka, kde je vlastne vysvetlené vždy, čo je treba k danej úlohe, že na akom princípe tá daná úloha funguje. Že prečo vlastne mám robiť toto a toto a ako to môže meniť moju energiu, aký to má vplyv.